Čaute ľudia, dneska si dáme ochutnávku ešte takýchto cukríkov. Že sú mega kyslé, takže ideme opening. No poď, daj to ty, svoje. Vysypí. Vásku stopnem, vysypeme si ich a uvidíme sa potom. Sme späť, takže máme hotové tie cukríky. Môžete vidieť. Dobre, no tak, ktorý si dáme z týchto ako prvý? Tak ja by som si dal asi tento zelený. Zelený. Takýto. OK, počkaj, rozbalím si aj ja, poď tu tak. Tak položíme, ináč výhľad tu máme neskutočný na chate. Takže, tak. Poď. Poď tu, ASMR. Možno... Máme tu. Bro. Hnus úplný. Taká kostra. Humusárna. Nevidno, mám rozbitú kameru. Ale budeme natáčať asi z kamarátového. Takže takto. Môžeme ísť na to, no poďme. 3, 4. Ale je to dosť kyslé, no. Jabko, no. No. Do ťa príchude. Je to dobré. Je to dobré, no. Už to je také sladké. Dobre, čo dáme ďalšie? Môžeme dať takýto. Rúžový. Alebo urobíme to v ďalšom videu. Môžeme to urobiť ďalšie video. Lebo ten cukrík sa mega dlho robí. Takže urobíme to na viac videí. Ok, tak cos.